januári. Mne si úplne uľahodil. Ja moc ďakujem, moc. Čo tebe tam chýba? Asi chuť. Pokračujeme kráľovsky. Tak som to dala na kráľovnú. To je extrémne. Takúto podrazackú vec som od neho nečakal. Toto, keby sme neboli v tom krásnom príbytku, skončí pod stolom ako v školku. Nech experimentujem, ale nie dneska. Známe osobnosti. To bolo vážne, už som sa dosť bál. Chutnej a zábavnej show. To je fantastická. Bodiri hore. Bez servítky. Nové časti dnes od 17.50. Priatelia, chcete zábavu? Pustíme sa do toho. Na Jojke.